Čaute ľudia, dneska budeme hrať Knockout. Takže dajte mi nejaké rady do tejto hry, ak máte. Takže prosím, dajte mi nejaké rady. Môžeme si zatočiť koleso. OK, 200 ISU. Poďme si niečo otvoriť napríklad. Už dáme. Takže dáme to power 5. Uvidíme, čo to urobí. A sme cooked. Sme dole. Nevadí. Nevadí, takže tak. Poďme si niečo... free ice. Aha, musíš ten grup. Poďme si niečo otvoriť. Si otvorím tento duck egg. OK, shark. Dá sa. Povedzte mi, či by ste chceli Minecraft ako ďalší modpack nejaký. Tak mi napíšte, prosím vás. Dobre, ďalšia hra. Ten aura zase pôjde po mne. Jasné. Tak nenávidím toho auru. Taký šprt. No teda neviem aura, on typek sa tak nevolá, ale myslím jeho skin. To je jedno. Toto musíme strátiť, ty sa neviem kde. No. Bum. Neviem, tak to tu zabiť. Týpek je bude mŕtvý. Mi sa úplne netrafil. Pikma. Tak si Robuxov chceme. Toto je dobrá mapa. Color block. Alebo klasik. Ja sa strašne páči tento bubblegum. Ale nie je to moc dobré. Toto? Alebo toto. Nie. Toto. Tieto tri mapy som alebo menšie. Toto je najhoršie. Dobre. A už to nejdem hrať teda tento tu. Exit practice. Dobre. Nie, prečo je toto mapa? Nechám si to tak na takto. Medzi nich. Nie som cooked. Nie. Dobre. Jasné, čo sa deje. Idem plnú do ňoho. Ak sa on ohne, som cooked. Dobre. Nie, som ho nedal dole. Idem tady o to. On sa netrafil. Ja som ho prešiel. Jozef, ja som ho prešiel. Áno. Som viac na kraj. Teraz ma asi vyhodí. Vidíme. Tak to som posral. Nevadí, vyhnal. Na čo už? Čo sa zarobiť? Prečo tu mám? FA. FFA. Sem. OK. Ja mám power 3. Nie, 4. To je mŕtva. Nie. Druhá. No, tak to pár 5.
A kde úplne power? To som ani nechcel. Jak som... Jeden celé podrží. Si loknem to takto. No čo už, ako všetci pôjdu. O, dobre. Nejdem po hentej. Dám power 5. 6. Áno. Musím ísť spať. Ak typek ide úplne po mne, tak ten Ahora si tam úplne žije. Power 2 dám. Samka. A power 3. Ak typek ide úplne po mne. Skoro. Tak to mu stačí power 4. Typek sa otočí na ňa, že? Kto vyhral? Nikto. Nikto nevyhral. Zajímavé. No, ďalej máme akú mapu? Zase klasik? Ok, poďme. Tento typek je cooked, lebo ide dole, očividne. Už sme iba 4. Braško, nejdeš po mne, božný. Yes, ja som není mŕtvy. Bum! Oni. Typek sa mi tak uhne, tak ja dám power 4. On nejde aj tak po mne. Ja dám iba power 4. Tyhle, typkom sa bompneme. Ora. Čo to? Čo stalo? Jeden spin. Máme spin. Dobra, poďme. Ahora. Jak som tu Ahora. Alebo randomne. Skoro. To celkom obľúbenú má mapu. No to som nemohla robiť. Dávam treku, vieme to jedno. Poď po mne, tento typek. Však nevedí, tento typek je celkom príjemný. Ja idem do toho portálu, ja sa bojím, že si netrafím, ja dám iba power 4. Podľa mňa typek ide do portálu, alebo tak nie. To je jedno, ako typek ide po mne. No, to som hovoril. 1, 2, 3. 4. Raz má to tam nejak portlo. To je divné. Ty bože by... Ty ve, to bolo... Portál. Buď ide po mne, alebo do portálu. Do prčíc. Pepsi je takom dobrý. Pepsi, no. Pepsinka je celkom dobrý. Takže tak. Ak sa mu budú páčiť moje videá, rád by som bol za odber, like. Takže prosím, keby ste mi dali odber, bol veľmi rád. Takže prosím, dajte mi odber. A napíšte, akú hru by ste chceli ďalšiu. Môžete byť skoro hocičo. 2 týmy, poď, ja chcem 2 týmy. Musím... 2 týmy... Nie, FFE. Ja sa takto lášim do toho.
Aha. Typkyňa je kupt. Ja som zhodil? Ona šla do mňa. Ja som išiel do tohto a ja som rovno za ňou. Dobre, ja idem rovno. Preboha. Bum. Typok sa... Knockoutou úplne. Jo, to mám dvojku. Tam to možno pôjde tak, ale... Poď. Skúsim sa tam napchať. To je kamo. Saka, power tray. O, no nič. Idem medzi nich, alebo idem preč. Poď. Áno, vyhral som. Jej. Čo to sú za questy ešte? Weekly, to nič. Aha, čo máš daily. Idem sem. Možno, že ju drgnem. Tak nič. Neviem, či ako chce utiec, ale... To už nie. Utišil som. Áno, ja som šel do portála a vyšiel som. Vyšlo mi to. To pôjde takto, typujem. To asi je jedna možnosť. Ten power asi. Ak typka záležne, kde som. Ja som sa udržal kvôli tejto. Keby tento fialová tam nebola, som utekol. Semka idem. Dohráme round 7. A už asi ukončíme video. Ak sa netrafím, tak trafím. No, a ja to zvyšám. Dobra, koniec hry. Vyberieme toto. Poďme si otvoriť také vajce a ja už končím video. Poďme si kúpiť také toto. Hop. Silver. Ešte jedna. Čiže... Čaute ľudia.